Základná kolekcia vibračných vôní sa skladá z 8 na seba naväzujúcich vôní zložených z vonných esencií a zastudenalisovaných olejov. Každá vôňa vystihuje základnú farbu. Tieto farby sa prepájajú s emóciami a vystihujú aj konkrétny stav vedomia. Aké to sú? Červená je voňaj ako letná búrka, predstavuje ukotvenie, uzemnenie. Oranžová voňaj ako extáza, predstavuje tvorenie, dáva nám taký oheň do života. Žltá voňaj ako slnko. To je tá žiara, ktorá nás obklopuje, keď máme naplnené to seba poznanie. Zelená je voňaj ako ranná rosa. Je to o seba prijatí, o nájdení toho bezpečia v sebe samom. Modrá voňaj ako sloboda je seba vyjadrenie. To, ako sa vyjadrujeme navonok, ako komunikujeme s druhými, akú správu o sebe dávame svetu. Fialová voňaj ako objatie. Fialová nás zameriava smerom dovnútra. Je to také porozumenie alebo vhľad, ktorý získavame, keď máme túto časť vybalansovanú. Biela je voňaj ako rovnováha. V nej sa nachádza aj takáto tmavá časť, ktorá je nerozpustená živica mirhy. Dávam jej tam naschvál nadbytok, aby som sa uistila, že je tam dosť. Biela je voňaj ako rovnováha. Je to pochopenie, nadhľad, ktorý získavame z toho, čo sme prežili, čo sa nám stalo. Získavame také porozumenie a nadhľad. Ružová je voňaj ako láskavosť. Je toto bezpodmienečné prijatie, tá bezpodmienečná láska k celému životu. Chameleonia z Parfum. Vyfarbi si život vôňami.